Chcel by som vás privítať pri mojom prvom podcaste. Môj prvý host je XR Barber, chcel by som ťa privítať. Díky moc, kámo, za pozvanie. Ďakujem ti aj ja, že si to prijal, že to môžeme takto spolu spojiť. Yes. A kľudne mi povedz na začiatok, že jak ťa ostriham. Vieš čo, kámo, vrch mi môžeš nechať. OK. A boky len nejaký stredný fade. Dobre, OK. Extra. Chceš aj trošku tú bradu, keby vyfejdovať? Vieš čo, môžeš kúsok. Dobre, OK. Jak sa dneska máš? Vieš čo, super. Ty čo? Vieš čo, v pohode úplne. Dneska mám pohodový deň. Veľmi som sa tešil na dneska. Ja taktiež. Že si tu dneska pokecáme. A veľmi ma zaujíma v podstate tá tvoja celá cesta úplne od začiatku, že jak si začínal, čo bola tvoja motivácia, alebo kedy si povedal, že chceš naozaj strihať a že sa v tom chceš zdokonalovať. Ten prvý moment. Vieš čo, ja som úplne tak náhodne začal so strihaním. OK. Približne prelom roku 2015-2016 na Silvestra som ostrihal kamoša. Úplne náhodne. Chalan sa fotil na Občiansky. Mm-hmm. Takže tesne predtým som ho akýby strihal a ten strih nevyzeral vôbec dobre. Ale že vôbec. A síce im sa to akože ľúbilo. Sme tam boli partia, každý hovoril, že úplne super. Hlavne na tú dobu, jak tam boli ešte len kaderníčky v roku 2015, povedzme. 2015, kámo, to nikto nevedel, netušil, že čo je barber. Presne. Možno ani my sme ešte netušili, že čo to je. Je to tak, akože. Uh-huh. No a prvý taký moment, kedy som si povedal, že to asi bude to, čo chcem robiť, bolo možno 2 roky alebo 3 roky po tomto mojom prvom strihu. A celé tie 2-3 roky medzi tým časom si aj strihal, alebo aj si robil niečo iné? Že možno si povedal, že je to len taká bokovka nejaká tvoja, ale akože nejako sa tomu zatiaľ nevenuješ? Alebo bolo to také, že skôr sa to práve, že od toho prvého momentu, od toho Silvestra, že sa to nabalovalo? Vieš, ono sa to nabalovalo. Uh-huh. A nabalovalo sa to tak, že ja som začal v podstate na Silvestra strihať a niekedy v apríli alebo v máji, pár mesiacov teda na to, som prerušil štúdium na strednej škole. Uh-huh. Koľkatom ročníku? Vieš, čo to bolo na konci 3. ročníka? Uh-huh. Alebo tak nejak. Povedal, že OK, že zavriem si akoby dvere za sebou, vieš, že nemám inú možnosť, že musím sa tomu naplno venovať. To bol taký prvý moment, kedy som si povedal, že OK, že keď to chcem skúsiť, tak to skúsim tak naplno. Viac menej taký ten druhý moment, keď som si povedal vyslovene, že chcem strihať, vtedy som už vedel na 100%, že chcem strihať. Uh-huh. Bol moment, kedy som chodieval s otcom sem do Bratislavy na stavbu prerábať byty. OK. Takže tu si vlastne robil na stavbe, vlastne to je úplne niečo iné. Ale popri tom si akoby mal stále v hlave, že chceš strihať, lebo tá stavba sa tiež kľudne dá brať profi a samozrejme aj poznám ľudí, čo si veľmi pekne z toho vedia zarobiť a tak. Ale mal si vtedy pocit, že to asi až tak není pre teba? Vieš, ja som odišiel na stavbu skrz to, že som sa cítil byť už taký vyhorený, že sa neposúvam. S tým, že ja som sa učil keby z YouTube videí a nemal som nikoho, kto by mi nejak radil alebo povedal, že OK, že toto je dobré. Takže som vlastne prvé 2-3 roky ja ani nevedel, že či to, čo robím, je dobré. A bolo to dosť také frustrujúce. Takže som si povedal, že OK, že neviem, či to má zmysel a podobne, tak som odišiel s otcom robiť na stavbu. Tam som vydržal pár mesiacov a veľmi rýchlo som pochopil, že stavba pre mňa nebude a že toto barberstvo mi dáva takú voľnosť, veľkú kreativitu a veľmi rýchlo som pochopil v podstate to, čo je pekné na tejto robote. Hej, ja by som chcel presne, aby toto aj ľudia, čo to počúvajú, a teda hlavne barberi alebo barberky, že aby to trošku brali aj jak motiváciu, lebo ty si spomínal, že ty si tak začal 2015-16 strihať. Hej. A ja som tiež začal 2017 a vtedy to bolo také, že ja som proste strihal, alebo som sa možno tiež učil z nejakých tých videí, alebo sám som sa učil teda na kamošoch. Uh-huh. Tiež to bola taká neistota, lebo v podstate vtedy mi to keby nemal až tak kto potvrdiť, že robím to dobre.
ale mal si vtedy pocit, aspoň takže si cítil v sebe v hĺbke, že je to tá správna cesta akoby pre teba, alebo bol si skôr v takej neistote nejakú dlhšiu dobu? Vieš čo, ja som bol fakt, že v neistote. Veľmi dlho som sa hral s takou myšlienkou, že či som spravil dobrý krok, že som prerušil štúdium a vybral sa touto cestou. Hlavne, jak som aj spomínal, že ja som prerušil štúdium pár mesiacov potom, ako som spravil prvý strih. Takže spravil som taký radikálny krok k tomu, aby som sa v podstate akýby týmto živil, že z začiatku som chcel, alebo mal som takú víziu, že áno, že proste keď tomu obetujem veľa času, tak sa to naučím. No ale po 2-3 rokoch zisťuješ, že OK, možno niečo vieš, ale nie si tam, kde si myslel, že budeš. Jasné, tá predstava je často iná trošku. Potom príde také prvé vyhorenie, by som povedal. Tak ono, keby sa človek pozrie, že vlastne čo sa naučil, a tak na tých výsledkoch možno človek trošku vidí, že dobre, tak toto ešte není ono. A kľudne sa ti môže stať, že z toho vyhorieš, alebo možno si povieš, že to není až tak pre mňa, alebo možno nejaké pochybnosti. Určite. Ale zároveň si myslím, že tie pochybnosti sú práve že dobré, tak lebo keby si v tej dobe povieš, že už som dokonalý, že vlastne už teraz sa nepotrebujem nič učiť, tak by si sa nejako neposunul. Presne. Takže je to naozaj super, vedieť, že aj hlavne teda pre tých barberov, čo teraz začínajú, že v tejto dobe je to naozaj oveľa jednoduchšie, čo je super samozrejme, ale tá doba tých 10 rokov dozadu, to naozaj bolo iné a vlastne naozaj si aj možno 2-3 roky v podstate sám nevedel, že či je to dobré a až potom sa to trošku začalo rozbiehať na tom Slovensku a začalo to byť trošku viac v povedomí, celé to strihanie. Tak ja keď som začínal tam u nás v Nových Zámkoch, nebol žiadny barbershop. Možno pol roka, 3/4 roka na to sa otvoril, že úplne prvý barbershop v Nových Zámkoch. To bol aký rok? To bol 2016. Začiatkom alebo polovici, tak nejak. Tak to už je skoro tých 10 rokov, no. Vlastne prvýkrát si začal barbershope robiť kedy? Vieš čo? Asi tak rok potom, jak som začal strihať. OK. Aj to iba na chvíľku, na pár mesiacov. Ja som v podstate strihával u babky na chodbe, mojich kamošov. Potom som odišiel do toho shopu. Tam som bol nejaké 2-3 mesiace. Nebolo to úplne asi také, ako som si predstavoval, s tým, že som nemal veľa skúseností, tak taký tlak som cítil dosť na sebe a nemal som pocit, že keby som pripravený ešte na to, že strihať takto full cudzích ľudí a radom strihať tých ľudí, vieš, že vtedy boli polhodinové termíny a ostrihal si 15-20 ľudí za deň, vieš, že bol masakér. Kedy bol ten moment, že si povedal, že OK, že už si trošku istejší tým strihaním? Vieš čo, tak prvý taký moment bol, keď som sa začal vyslovene viac vzdelávať. Viac času tomu obetovať a fakt som to začal brať akoby tak vážnejšie. Hlavne ja som si prešiel strašne veľa online školeniami. Fakt, že všetky online školenia, čo existujú, som odoberal. Som si robil poznámky. Doteraz mám, 4 veľké zošity vypísané hociakými poznámkami, z ktorých akože čerpám, že doteraz, lebo strašne veľa vecí, alebo veľmi rád sa vraciam k tým mojim zošitom a tým poznatkom, lebo nedokážeš si zapamätať že úplne všetko. Takže pravidelne raz za nejakú dobu si otvorím zošit a čítam si. A fakt, že veľakrát si tak poviem, že OK, že toto je veľmi dobrá informácia a absolútne som si ju nepamätal. Jasné. Toto je tiež podľa mňa taký trošku odkaz pre tých barberov, ktorí by teda chceli začať strihať, alebo možno strihajú, ale nejsú si možno tým istí, že či sú dobrí. Treba sa edukovať, treba tomu venovať čas a ja si myslím, že není to len o tom, že začneš robiť v tom barbershope a ideš úplne, že do nemoty, že kým naozaj nevládzeš, ale skôr aj také, že trošku sa nad tým pozastaviť, online školenia si poriešiť, možno aj také školenie, na ktoré pôjdeš osobne
A ono sa to dosť dokáže meniť, možno aj trošku rýchlejšie, keď sa trošku teda tomu venuješ a presne jak ty hovoríš, že máš to jak takú školu v podstate, že máš aj zošity, niečo si zapíšeš, rád sa k tomu vrátiš, lebo tak je jasné, že nedokážeš si zapamätať úplne všetko. Takže toto je fajn, toto je akoby naozaj že taký kľúč proste sa edukovať. V podstate tak, jak vo všetkom, tak to aj u nás platí a nech to aj nejako vyzerá, nech to má nejakú úroveň, nech sa tí ľudia za tebou vracajú. Mne je veľmi dôležité robiť si tie poznámky a vrácať sa k ním, keď sa človek nejak vzdeláva, lebo fakt, že si nedokážeš zapamätať strašne veľa vecí. S tým, že ja aj školím barberov, koľkokrát mám, tak by som povedal, výpadky, ale myslím to takým štýlom, že niekedy ma otázka od študenta dokáže tak extrémne prekvapiť, ale tak neskutočne, že normálne musím loviť v pamäti, že teraz ty kokos, akože to, čo si sa spýtal, je, že je to niekedy aj pre mňa, čo už akože striham 10 rokov, zo pár rokov školím, tak stále cítim, že je tam strašne veľa priestoru, čo zlepšiť. Či už po stránke toho barberstva, alebo akože hocičoho, čo je okolo toho. Že je tam strašne veľa priestoru, akú sféru vieš v podstate akoby posunúť, vieš, že tak pušnúť. V zámkoch si jak dlho strihal? Jak si tam dlho vydržal? Vieš čo, tak ja som v zámkoch pôsobil takmer doteraz. Takých, povedzme, 9,5 roka. To je mega dlho, no. Je to až moc dlho. Takže bolo to u teba, keď hovoríš, že je to moc dlho, tak bolo to pre teba také, že si chcel odtiaľ odísť a aj refreshnúť celú tú klientovú, alebo kvôli čomu? Lebo ty teraz strihaš v Bratislave. Hej. A Bratislava pre teba znamená nejaká nová etapa, alebo kvôli čomu si v podstate odtiaľ odišiel? Vieš čo, s tým, že v zámkoch som sa narodil, vyrastal, pracoval, tak je to malé mesto, každý s každým sa pozná. Jasné. Čiže na jednu stranu dobré, na druhú stranu možno horšie. Čiže celá moja klientela, že keď striháš dlhú dobu na jednom mieste a dojde ti úplne cudzí človek na strih, ale striháš ho povedzme už 7 rokov, chodí ti 2-krát do mesiaca, tak aj z toho cudzieho človeka sa ti stane nejaký dobrý známy. Najlepší kamarát. Môže byť úplne kľudne. Už som sa tam trošku tak cítil, že jak keby otrokom tých ľudí, povedzme. Že s tým, že takmer každého, ktorého som strihal, tak vedel by som ich ostrieť úplne, že hocikedy. Mal som úplne naučené tie hlavy, tie strihy. A už som tam necítil žiadnu takú výzvu. Už to bolo veľmi také automatické. Áno. Tak si sa proste potreboval posunúť a si to tam nejako uzavrel. Presne. A išiel si ďalej. Jasné. Presne. Toto úplne ja chápem. Ja som mal tiež takýto postup podobný, že v podstate tiež som u nás na Záhorí strihal nejaký čas. A stále ma to jakoby ťahalo, no ne stále, nemôžem povedať, akože ten prvý rok bol pre mňa taký, že wow, lebo tiež to bolo v tom roku 2017 a vtedy tie barbershopy, nebolo ich veľa. Boli možno nejaké 2 v Bratislave, nejaké možno 2-3 značky a zrazu sme prišli my a na Malackách sme vlastne boli prví, takže to bolo úplne super. Okay. Takže som z toho bol taký, že úplne wow, ale tak počasie som si tiež povedal, že OK, že toto mesto je asi na mňa malé a potrebujem to trošku nejako zmeniť a aj celé to prostredie už mi až tak nesedelo počase, tak som si povedal, že OK, tak teraz je čas, odídem. A začal som strihať v Bratislave a tiež v podstate skoro úplne od nuly. Nejaká klientela sa mi presunula, ale väčšinou teda už mám buď z tej Bratislavy alebo z okolia a je to super zmena, jednoznačne. Keď to človek cíti, tak to treba urobiť. Veľakrát ľudia keby to nedokážu odísť z tej práce a povedať si, že urobia veľkú čiaru za tým a keby urobia dobre pre seba,
nedokáže to proste veľa ľudí a to je celkom smutné. Je to tak. Tak zober si, že v podstate striháš 9 rokov na jednom mieste, máš mesiac dopredu vybukované termíny, proste nebojíš sa o robotu, žiješ si v pohode. V takej istote už. Presne. Až moc. A zrazu celú 9-ročnú klientelu pustíš, odídeš do mesta, kde nemáš ani jedného klienta a dokonca si otvoríš barbershop. No jasné. Takže bol to celkom ako risk, ale ja ľúbim byť tak pod tlakom, a pracovať a fungovať pod tlakom, takže som to bral ako takú dobrú výzvu. Hej, tak práve preto si aj tu, v tejto Bratislave. Presne. Za čo som inak strašne rád, lebo ja už ťa sledujem dlhšiu dobu a vždy som pozeral na to, jak striháš, že jedného dňa som chcel teda, že sa aj ostrihať u teba. Jasné. A som rád, že si tu. Dneska akurát padla reč aj o tom, že by si ma ostrihal, takže pekne to vyšlo. Určite. Takže super. A teda tu si teraz v Bratislave máš akoby vlastnú značku Nine Barbershop. Presne tak. Povedz mi, jak vznikol tento názov? Vieš čo, ako tento názov bol veľmi symbolický, s tým, že v podstate mne sa strašne ťažko nejak vymýšľal názov. Aj s kolegom sme tak dvaja vymýšľali názov, padali hociaké návrhy, ale žiadny nebol taký, ktorý by ma chytil. No a úplne náhodou sa mi začalo strašne opakovať číslo 9, odkedy riešim celý tento barbershop. Či už formou, že napríklad ten priestor, ktorý som zobral na tento barbershop, tak to bola moja 9. obhliadka, na ktorej som bol. Rôzne platby, všade som videl číslo 9, dátumovo to bolo vždy nejak 9. alebo 19. Takže čisto len takto symbolicky vznikol názov Nine Barber Studio. Školiť si začal už v Nových Zámkoch, alebo začal si tu? Vieš, školiť som začal v Nových Zámkoch. 3 roky dozadu, povedzme. A tam v Nových Zámkoch ti to išlo, alebo skôr tam to bolo také slabšie to školenie? Akože čo sa týka tej návštevnosti? Vieš čo, akože tí ľudia chodili. Mne na školenia chodili ľudia z Košíc, z Popradu, že fakt, že od hocikadiaľ, za čo som bol akože mega rád, že došli aj do zámkov. Tam bol skôr problém v tom, že zámky sú celkom malé mesto. Nie sú tam tí ľudia až tak otvorení akýby novým veciam. A ty keď si chcel nejakého zaujímavého modela alebo niekoho, kto má dlhšie vlasy na svoje školenie, tak to bolo dosť náročné. Čo sa týka skôr tohto, by som povedal, že to bolo horšie v zámkoch ako v Bratislave. Povedz mi, aký je tvoj obľúbený strih? Máš nejaký? Veľmi ťažká otázka. Nie som si istý, či mám nejaký obľúbený strih. Asi skôr nie. Celkovo by som povedal, že rád striham tak, aby sa ten strih vyslovene hodil tomu človeku. Čiže na mieru? Presne. To je top. Aby v podstate ten strih vyzdvihol osobnosť, aj výzor toho človeka. To je to, čo ma najviac baví. Ani nie, že konkrétny strih, ale robiť fakt, že veci na mieru. Takže je to také, že keď za tebou príde človek a chce nejaký strih od teba a vidíš, že naozaj sa mu to nehodí, tak snažíš sa mu to nejako zmeniť, že nech sa mu to hodí a nech to celkovo potom, celkový look nech akoby vyzerá lepšie? Určite. Akože za mňa to je veľmi dôležité. My ako barberi tu nie sme len od toho, aby sme keby robili požiadavky klientov. My sme tu od toho, aby sme aj do určitej miery sa snažili poradiť, keď vieme, že napríklad klientová predstava nebude úplne vhodná na jeho typ tváre. A povedz mi, kámo, že čo ťa tento náš barbering naučil keby o ľuďoch? Lebo ono je to, človek, kým nezačne keby strihať, tak netuší, že existuje taká široká škála ľudí, alebo jak by som to nazval. Hej no, tak my ako barberi sa stretneme úplne, že s kadečím, s hociakými osobnosťami a niekedy s lepšími, niekedy s horšími. Takže ťažko povedať, čo ma naučili, akože. Určite takú tú trpezlivosť a ísť si takú tú proklientskú sféru. Nie vždy
to je jednoduché. Niekedy je to ťažké hlavne z toho hľadiska, že ja keby celý deň počúvaš tých ľudí a niekedy ti fakt hovoria svoje problémy a tak my nie sme len barberi, to je jasné. My sme proste aj psychológovia, aj terapeuti, farári, neviem čo všetko. Presne, hocičo. Takže častokrát to vôbec nie je jednoduché, ale mne osobne sa strašne na tvojej tej ceste páči to, že ja keby nepotrebuješ z toho robiť nejakú kolotočarinu úplnú, ale ideš si úplne tak skromne po tej ceste, že je to celé vydreté, je to celé akéby tvoje a začínal si naozaj v takej dobe, že ešte nikto ani netušil, že čo je to strihať, ale nejako si išiel za tým a nikdy si akéby nečakal od nikoho nič zadarmo, že toto sa mi fakt veľmi páči a toto by som odporúčal úplne každému jednému barberovi. Nelen barberom, ale celkovo takto to je. Proste tá drina a tie hodiny toho času aj proste čas, peniaze, to je kľúč pre každého, čo chce niečo robiť. Lebo častokrát sa môže stať, že ten človek vyhorí, úplne zhasne a je to úplná škoda. Aj, no. Takže toto je veľmi dôležité pre tých ľudí, aby si to uvedomili. No, to nie je úplne, že jak keby populárny názor, ale v určitom bode, keď už máš klientov, ktorí ti možno nesedia úplne, určite aj ty a hoci kto bude pozerať tento podcast, má nejakého klienta, ktorý mu robí nervy, nesedí mu a ráno, keď sa pozrieš do rezervačného systému a vidíš tam to meno, tak ti je ťažšie. Tak ti je ťažko. Tak ja som si od určitého, povedzme, roku strihania povedal, že OK, že stačí a začal som na rovinu týchto ľudí rušiť. A jakým spôsobom? Vieš čo, normálne som im zavolal a povedal som im, že im ruším termín, nakoľko proste ako úplne na rovinu. Že vždy v podstate ten konkrétny človek ti s niečím nesedí, tak som to proste povedal tak, jak to je. No a som takto postupne keby eliminoval takýchto ľudí zo svojej klientely a za mňa je to asi taká vec, ktorú by mal spraviť každý jeden z nás. Jednoznačne. Ono je to podľa mňa také, že na začiatku, keď človek začína strihať, tak dajme tomu, že si trošku rád aj za takého človeka. Áno, určite. V podstate ti vyplní ten deň a úplne na rovinu, vtedy akože človek až tak nemá moc na výber, aby si trošku aj zarobil. To je pravda. Ale dajme tomu, že už keď máš trošku tú klientelu, tak nemusíš tam znášať proste niečo, čo ti naozaj má pokaziť ten deň, alebo celkový vibe, tak proste ho stopneš a hotovo. Presne. Takto by to malo byť tiež aj normálne v živote. Určite. Čo v podstate určite není jednoduché pre ľudí, ale jednoznačne je to dobré. Ušetríš sa proste. Lebo tam človek, keď sa akéby nevyjadrí úprimne, tak vždy tam vznikne nejaký problém alebo niečo. Tak. A není to jednoduché. Hlavne, keď ten človek si myslí, že akéby ťa môže zaťažovať tými jeho vecami, alebo už len tým, že vlastne tam príde, ale ty si v podstate z toho úplne deprimovaný a nechceš tam proste pri ňom byť. Je to proste najlepšie. Najlepšia cesta je fakt byť úprimný a hotovo. Tak, vieš, existuje hociaký iný barber, samozrejme. Ten človek bol možno naozaj s tebou spokojný, vieš, že tak dajme tomu, že niekto iný ho tak neostrihal. To je to, že treba brať ohľad aj na seba. Že áno, akože treba byť proklientský, ale všetko má také hranice. Čo robíš, keď máš day off? Že nestriháš a potrebuješ trošku akože zregenerovať? Ani náš tak vyhoretie, ale akože taká regenerácia nejaká. Vieš čo, tak ja som celkovo, keď tak aj rozmýšľam o nejakom mojom voľne, tak všetko sa točí okolo tohto sveta nejakého barberského. Lebo tak ty ako barber musíš vedieť sa aj predať tým, jak pôsobíš na Instagrame a podobne. Takže keď v podstate nestrihám,
tak upravujem videá. Veci okolo celého shopu a podobne, že je toho veľa. Ale čo je taká vec, ktorá akože nemôže chýbať každý jeden deň u mňa, sú napríklad seriály. OK. Že si musím pozrieť určite nejakú jednu časť aspoň seriálu. Keď neriešiš ani teda žiadne videá, ani nič, tak si pustíš proste nejaký seriál a pritom keby trošku zabudneš na to strihanie a na ten okolitý svet.